tak sa zdá, že situácia s krízou sa nám začína opakovať. Ťažko povedať, či je to dobré alebo zlé, ale vo väčšine ľudí sledovanie médií a katastrofických scenárov, ktoré prinášajú, určite nie je dôvodom na nejaké oslavy alebo na prežívanie príjemných pocitov. Skrátka, dobre, nejakým spôsobom tu máme situáciu, ktorej sme už museli čeliť a rovnako by sme si mali pripomenúť nástroje alebo spôsoby, ktoré nám aspoň na nejakej mikroúrovni pomôžu s nadchádzajúcou, povedzme, možno aj nepríjemnou situáciou nejakým spôsobom si poradiť a zvládnuť to. Veľkým problémom tejto situácie je, že v skutočnosti máme veľmi malý dosah na to, aby sme reálne zistili, čo sa v skutočnosti deje. Kto z nás má skutočne hlboké poznatky o ekonomických procesoch a systémoch, ktoré viedli k súčasnému stavu? Kto v skutočnosti vie, čo to reálne znamená pre ekonomiku? Kto v skutočnosti dokáže presne odhadnúť, čo sa bude diať o pol roka, o rok, o dva roky a tak ďalej? Pre jednoduchého a bežného človeka je dôležité to, čo na neho vyskakuje spoza rohu novinového stánku, z televíznej obrazovky alebo z internetu. Vo väčšine prípadov je práve tento prúd informácií niečím, čo nás chtiac nechtiac ovplyvňuje a v tomto prípade bohužiaľ negatívne. Väčšinou, ako sa hovorí, žiadna kaša sa nie je taká horúca, ako sa navarí. A to je tak trošku prekliatie médií, s ktorými neustále prichádzame do styku, že informácie, ktoré nám nejakým spôsobom poskytujú, vytvárajú obraz reality, ktorý v našich hlavách vytvára nepríjemné prežívanie, nepríjemné pocity. Na nešťastie ani nevieme, či táto realita je nejakým spôsobom pravdivá. Ale, a opäť na nešťastie po druhýkrát, to nepríjemné prežívanie, ktoré z toho máme, tú neistotu, ktorá sa v nás objavuje, tak to je teda pekne skutočné. Akým spôsobom sa teda tomu brániť? Ako sa na to pripraviť? Akým spôsobom si poradiť s danou situáciou? V tomto prípade je tak trošku dobré, že história sa opakuje, pretože sa môžeme pozrieť do minulosti a zistiť, čo sme vlastne robili v tej dobe, v tom okamžiku, kedy sme sa dozvedeli, že nejaká tá kríza bude, že niečo sa na nás hrnie, nejaká vlna, nejaká tsunami, ktorá ovplyvní naše životy viac alebo menej. Ono je vždycky dobré pátrať po našich minulých skúsenostiach a zobrať si z nich to, čo nám bolo užitočné, čo nám bolo prospešné, čo nám ťažké situácie v minulosti pomohlo prežiť. A teraz nehovorím len o tej makroekonomickej situácii a o tej reálnej globálnej celosvetovej kríze, s ktorou sme boli konfrontovaní v období rokov 2008-2009, ale hovorím aj o situáciách bežných, malých kríz, stresových, konfliktných situácií, s ktorými sme konfrontovaní dennodenne. Ono to nie je tak, že by sme žili niekde na opustenom ostrove a boli by sme oslobodení od akýchkoľvek negatívnych vplyvov. Nie. Počas bežného, pracovného, osobného života neustále niečo riešime. Sme uvádzaní do situácií, kedy riešime konflikty s ľuďmi, kedy vybavujeme niečo na úradoch, kedy riešime konflikty na pracovisku a tak ďalej. A v každom z nás, tým som si takmer istý, existuje určitý potenciál, ktorý nám krízy všeobecne, či už veľké, tie globálne, alebo aj tie malé, pomáhajú zvládnuť. Teraz dôležitá otázka pre každého z nás, ktoré sú to tie faktory? Čo nám pomáha prekonávať ťažké obdobia? Bohužiaľ, to neexistuje úplne exaktná a explicitná odpoveď. Nemôžem dokonca povedať, čo to v skutočnosti je. Pretože každý z nás je iný. Každý sme nejak inak postavení, máme iný životný štýl, inú životnú filozofiu. A práve tento životný štýl, životná filozofia je takisto nejakým spôsobom obsiahnutá alebo nasiaknutá stratégiami, ktoré používame pri riešení rozličných typov kríz. Takže či už hovoríme o malej kríze, kríze v partnerskom vzťahu alebo kríze na pracovisku, alebo hovoríme o veľkej kríze, ekonomickej, globálnej, ktorá sa k nám nejakým spôsobom rúti, je dôležité položiť si otázku, čo mne osobne v minulosti pomohlo zvládnuť ťažké situácie. Pre každého z nás je to niečo iné. Niekto je dobre zakotvený v medziľudských vzťahoch.
No, inak na margo toho je treba potrebné povedať, že vzťahy všeobecne, a hovoríme o tzv. Nosných medziľudských vzťahoch, fungujú ako kotva, alebo ako útočisko, prístavisko, do ktorého sa môžeme uchýliť pred rozličnými negatívnymi vplyvmi. Takže čím viac napríklad chceme byť chránení pred vplyvmi, pred krízovými a stresovými vplyvmi, tým užitočnejšie a lepšie je vedieť si odpovedať na otázku, akí ľudia stoja za mnou. Aké vzťahy v mojom živote existujú, o ktoré sa môžem oprieť. Nemusíme hovoriť len o rodine, i keď tá je prirodzeným zdrojom energie, opory, podpory a normálne by každý človek mal tú oporu hľadať práve v tej rodine. Ale nemusí to tak byť. Môže ten zdroj tej energie, tej ľudskej energie pochádzať z úplne iných kruhov. To môžu byť kolegovia, priatelia, bližší priatelia a tak ďalej. To sú vzťahy. Ďalej, čo iné by nám mohlo pomôcť prekonávať krízu? Väčšinou, a to je zaujímavé, že počas kríz sa ľudia utiekajú k niečomu kreatívnemu. Ja si spomínam na nejaký dokument, kde bola reportáž o tom, o tvorivosti väzňov v koncentračnom tábore. Prosím vás, väzni v koncentračnom tábore a tvorivosti. Je to vôbec dokopy? A teraz vidíte všetky tie výtvory, šachové figurky z chlebovej striedky, vidíte tie hudobné nástroje, ktorí tu ľudia boli schopní vyrobiť práve v čase extrémnej krízy a extrémnych situácií. Takže rovnako aj my v tom našom živote, pokiaľ máme pocit, že sme nejakým spôsobom ovplyvňovaní krízou, tak môžeme niečo vytvárať. Je jedno, čo to je. Či je to niečo na záhradke, na dome, alebo začneme písať nejaké články, začneme publikovať na blogu, začneme pracovať na knihe. Vôbec. Čokoľvek kreatívne, tvorivé je niečo, čo jednak odvádza mysel od tých negatívnych myšlienok, ktoré sa neustále na nás valia. A jednak práve tá kreatívna časť, tá tvorivá časť je niečím, čo symbolizuje zrod niečoho nového. Tým, že vytvárame niečo nové, tak vytvárame aj v tej našej mysli taký nejaký protitlak proti tomu negatívnemu, tomu rušivému, to, že veci kolabujú, že sa rušia. Tak nejakou tvorivosťou, povedzme, malovaním, vytváraním všeobecne niečo, vytvárame nejakú protisilu, protienergiu, ktorá nám môže tú krízu alebo to krízové prežívanie, ktoré sa samozrejme odohráva na tej úrovni, vnútornej úrovni, to nám môže prekonať. Ďalej, všeobecne, príroda ako taká, to je univerzálny zdroj pozitívnej energie. Prechádzky, zastaviť sa niekde, vychutnávať si tú krásu tej prírody, ktorú našťastie v tej našej krajine ešte máme, bez ohľadu na to, kde sa nachádzame, či už je to Bratislava alebo Košice, tak každý z nás môže vybehnúť tej Bratislave na tú železnú studenku, na tú kolibu a vychutnávať si tú prírodu. Nech je v akejkoľvek malej forme, ale stále je to niečo zelené, niečo prirodzené, kde môžeme čerpať. Ono to všeobecne je tak, pokiaľ by sme skončili s tým výčtom, ale mohli by sme s ním pokračovať, že negatívne energie, ktoré pramenia z krízy, zo stresu, z konfliktov, tomu sa nie je úplne možné celkom vyhnúť. Nikdy to nebude v našom živote tak, že by sme sa toho zbavili raz a navždy. Možno keď dosiahneme nejaké spirituálne hlboké osvietenie, tak vtedy sa nám to podarí. Ale pre bežného človeka je tá situácia taká, že s každým dňom, do ktorého vstupuje, tak sa dajú očakávať nejaké tie trenice. Jednoducho, to je základné tkanivo tohto sveta, takto je to postavené, takto to funguje, že tie konflikty, stresy, krízy rozličnej úrovne budú existovať a budú sa prejavovať. Odstrániť sa to teda nedá. Otázka teda je, čo sa s tým dá urobiť. Dá sa vytvárať nejaký protitlak. Klasika. Yin a yang. Tým, že vytvárate energiu, pozitívne pocity, že ste kreatívni, že sa zakotvujete v dobrých vzťahoch, že sa stretávate s pozitívne mysliacimi ľuďmi. Akokoľvek to znie klišéovite, smiešne, možno absurdne, tak je to niečo, čo nám pomáha zvládať tie ťažké, náročné situácie, či už sú to na nejakej mikroúrovni v našom osobnom živote, alebo aj na nejakej makroúrovni, na ktorú nemáme nejaký veľký dosah. Každý z nás má rozličné nástroje zvládania stresov, zvládania kríz a
Nebudeme len rád, keď každý z vás si nájde v tej svojej pokladnici životných spomienok práve tie udalosti, tie situácie, ktoré mu už niekedy v minulosti nejakú tú krízu pomohli nájsť. A verte alebo nie, každý z nás tú spomienku, tú energiu, to, čo mu pomohlo prekonať krízu vo svojej mysli, vo svojej hlave, má. No a pri tomto úsilí a pri tom zvládaní tých životných malých aj veľkých kríz vám samozrejme držím palca. Budem veľmi rád, pokiaľ sa so svojimi príbehmi, so svojimi skúsenosťami o tom, ako zvládate krízy, podelíte s divákmi, čitateľmi, poslucháčmi tohto blogu a ako obvykle vám pri tom držím palce.